To neznamená, že keď niekto žije 10 rokov v Hradci Králové, že sa nevráti na Slovensko. A oni sú súčasťou nášho politického národa a mali by sme sa tak k ním správať. A keď majú právo voliť, a majú právo voliť pomerne jednoduchým spôsobom poštou, tak im to nemáme sťažovať tým, že budú musieť ísť na ambasádu alebo na nejaký konzulát. Posledná vec, ktorú k tomuto ja poviem, je, že keby sme podobným spôsobom uvažovali my, tak napríklad by sme prišli s návrhom zrušiť voľbu prenosnou urnou. Lebo prenosná urna sa používa pre ľudí, ktorí majú problém dostaviť sa do volebnej miestnosti. Je predpoklad, že sú to väčšinou že starší ľudia. A ako je známe z prieskumov, starší ľudia majú väčšiu tendenciu voliť súčasné koaličné strany. Čiže my keby sme pod rovnakou zámienkou, že to nie je tajné, lebo tam tá tajnosť je tiež taká diskutabilná, by sme prišli s návrhom, že zrušíme prenosné urny, tak by sme sa tým nepochybne zvýhodnili voči vám, ale nikomu z nás by to ani nenapadlo. Ale opakujem, nikomu z nás nenapadne, že by mali obmedzovať možnosť starým imobilným ľuďom zúčastniť sa volieb takouto formou, keď sa nevedia dostaviť do volebnej miestnosti, ako to napáda koalícii vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí.